Ahoj, volám sa Lukáš Grešo, som z portálu itnávody.sk a primárne ťa budem sprevádzať sekciou XHTML a CSS. Možno si sa už niekedy s tvorbou webu stretol, možno ti to ukázal kamarát, možno sa s tým stretol v škole, alebo si sa k tomu dostal nejako sám. A ak naopak vôbec si sa s tým nestretol, asi v tejto téme absolútny začiatočník, tak si na správnom mieste a pokúsim sa ťa naučiť tvorbu webu od absolútnych základov až po seriózneho webového dizajnéra a webového tvorcu. Takže čo to ten XHTML a CSS vlastne znamená? XHTML je vytvorená skratka z anglických slov Extensible Hypertext Markup Language, čo v voľnom preklade znamená rozšírený hypertextový značkovací jazyk. A CSS znamená Cascade Style Sheets. To znamená kaskádové štýly. Kde to všade môžeš nájsť? Takže XHTML a CSS môžeš nájsť na každej stránke webovej. Keď klikneš na ňu pravým tlačítkom, dáš zobraziť zdrojový kód stránky, tak toto všetko je XHTML a CSS. Ak si prečítal teoretický úvod k tejto kapitole, tak vieš, že značky sa delia na párové značky, párové tagy a samostatne stojace nepárové tagy. Párový tag sa vyznačuje tým, že začína v ostrých zátvorkách meno tagu a končí v ostrých zátvorkách meno tagu plus na začiatku je takéto lomítko. Nepárový tag je kombinácia obidvoch. Na to, aby si vytvoril takýto kód, nepotrebuješ prakticky nič, stačí ti obyčajný textový editor, ako je napríklad Notepad alebo WordPad, ale pre tvorbu webu ti odporúčam nejakú advancovanejšiu verziu textového editoru a to je Aptana Studio 3. Aptanu nájdeš na aptane.com. Ako vidíš, hneď z prvého dojmu je to fakt nástroj na tvorbu webových stránok. Stiahneš ju pomocou tohto linku alebo Products a Downloads Aptana Studio 3. Nainštaluješ párkrát Next, I agree. Defaultné nastavenia sú absolútne OK, nemusíš tam nič meniť, je to úplne jednoduché. Všetko, čo budeme meniť, uvidíš v nasledujúcich tutoriáloch, nemusíš sa nič báť. Tak, poďme vytvoriť prvú webovú stránku. Otvorme si Aptana Studio, dáme New, Web Project, pomenujeme ho, dajme tomu Test. Ak dovolíš, vložím si ho na plochu do nejakého priečinku test. Desktop, new folder, test. OK. Nepremenovalo mi to, môžem ísť. Dobre, prepáč. Next, finish. Toto sme vytvorili ako keby obálku stránky. Takže toto bude projekt, ktorý bude obsahovať celú tvoju webovú stránku. To je len obálka. Na to, aby si vytvoril prvú webovú stránku, potrebuješ vytvoriť
nový file, takže priradíme ho projektu test a prvú webovú stránku nazveme index.html. Dáme finish. Každý textový dokument, ktorý má byť zobrazený webovým prehliadačom ako XHTML, HTML kód, musí začínať s značkou HTML. Ako vidíš, Aptana Studio má možnosť autocomplete, ktorú textové editory bežného charakteru, ako je Notepad alebo WordPad, nemajú a o toto je to rýchlejšie. Farebne vyznačuje tagy a má ešte spustu ďalších možností, ku ktorým prídeme neskôr. Každá HTML stránka sa delí na dve základné sekcie a to je hit a body. Do hit patria inštrukcie, ktoré spracováva prehliadač ako prvé, napríklad vyhľadávacie algoritmy. Prvé fungovali iba v sekcii hit. Hej. Do head patrí napríklad title stránky, čiže to je názov stránky, ktorý je v tejto sekcii, tu hore. Každá stránka to obsahuje a keďže tvoríme regulérnu webovú stránku, tak aj naša to tam musí obsahovať. Napíšeme tam Hello World a sekcia body obsahuje celý viditeľný obsah stránky. Čiže všetko, čo vidíš, je v sekcii body. Tak, my chceme tiež vytvoriť podobný obsah, len úplne iný. Chceme napísať Hello World. No a poďme to otestovať. Saveneme a dáme Run. Yes! A prvá webová stránka je na svete. Ak máš nejaké pripomienky, otázky, nezrovnalosti, všetko píš na stránku itnávody.sk a teším sa na teba pri ďalšom tutoriále, dozvieš sa kopec ďalších vecí. Ahoj, maj sa pekne.